Ja ťa vítam, dnes si rozbalíme elektrický mlynček na kávu značky Severin KM3874. Poďme rozbalovať. Máme rozbalené. Ak by si chcel tento mlynček kúpiť, link nájdeš pod videom. Nie si ešte rozhodnutý? Tak si pozri test a recenziu tohto mlynčeka. Link ti dávam dole do popisu a tiež sa k nemu pohodlne preklikneš cez karty vpravo hore ikona ička. Máš doma tento mlynček? Tak mi napíš do komentárov, ako si s ním spokojný, po prípade nespokojný. Taktiež mi môžeš napísať, aký iný mlynček by som mal rozbaliť na budúce. Keď sa ti toto rozbaľovanie páčilo, daj mu like, alebo ho zazdieľaj, alebo obidve. Ak chceš vidieť každý deň nový unboxing, nezabudni sa prihlásiť na odber, ak si tak ešte neurobil. V pravom hornom rohu sa môžeš prekliknúť na spomínanú recenziu tohto produktu, v pravom dolnom rohu si môžeš pozrieť rozbaľovanie nejakého iného produktu. Vidíme sa pri ďalšom rozbaľovaní.